Asi pred mesiacom som hovoril, že pod pojmom ochotnícke divadlo si predstavujeme najmä slovenskú hru z dedinského prostredia od osvedčeného autora. Dobrodružstvo pri obžinkoch od Jána Palárika je toho najlepším príkladom. Ján Palárik, katolícky kňaz, spisovateľ a dramatik, pochádzal z Kysúc. V roku 1968 sa v jeho rodnej obci Raková začali organizovať súťažné prehliadky ochotníckych divadelných súborov so slovenskými inscenáciami. Neskôr sa tieto súťaže usporadúvali v okresnom meste Čadca. V roku 1990 zavítali na Palárikovú Rakovú divadelní ochotníci zo Žarnovice poprvýkrát. A to je predmetom dnešného nášho vysielania. Čo to má za flašuka? Palárikova Raková 1990 sa konala v dňoch 14. až 16. septembra a bola to súťaž ochotníckych divadelných súborov kategórie A a B. Divadlo pri pekárni, patriace k najúspešnejším súborom kategórie C, sa prehliadke zúčastnilo ako hosť s inscenáciou Kára plná bolesti autorov Jána Papa a Jozefa Mokoša. Je to dramatický príbeh dvoch chudobných mládencov, Kaja a Maja, na slovenskej dedine počas druhej svetovej vojny. Žarnovickí divadelníci s touto inscenáciou vyhrali okresnú aj krajskú súťaž a vo svojej kategórii úspešne vystupovali aj na celoslovenskej súťaži v Šuranoch. Tam bolo súboru udelené ocenenie Osvetového ústavu Bratislava. Miroslavovi Špilmanovi boli za stvárnenie postavy Maja udelené ocenenia na celoslovenskej i na krajskej prehliadke v Námestove. V réžii Eduarda Šebiana hrali ešte František Priehoda ako Kaju a ďalej Mária Pavlová, Mária Beňová,
Ivan Sitáni, Dagmar Bocianová, Sebastián Streňo, Ľubomír Sapák, Márián Húska, Dušan Cerovský a Jozef Oslanec. Pokiaľ je mi známe, Žarnovica sa tieto celoslovenské súťažné prehliadky zúčastňuje asi prvýkrát, však jej. Má to poručiť Nešulia, pokiaľ som dodeči dal v novinách. Teda ešte raz vás úplne vítam, verím, že sa vám bude v čaci dobre hrať. Dovolte mi pár slov povedať pár slov o Rakovej, aby ste vedeli, kde ste vlastne boli a kde sa vlastne teraz nachádzate. Nachádzate sa v pamätnej izbe Janka Palárika, v rodisku Janka Palárika. Neviem, nebude vám dlho vysvetľovať o diere a živote Janka Palárika, tieto veci sú vám aj do literatúry dôverne známe. Pokiaľ sa týka samotnej obce Rakovej, je to veľká obec, dá sa povedať Spadová, ktorá má do 5000 obyvateľov a rozkladá sa na plote 4200 hektárov, teda pomenosť veľká. V našej obci sú bohaté kultúrne tradície, o čom svedčí aj viaceré súbory, ktoré pracujú pri tunajšom miestnom kultúrnom stredisku. Sú to súbory, dá sa povedať, tohoto zamerania, podobného dramatického. Detský divadelný súbor, divadelný súbor dospelý, kategórie C. Súbor maliariskový foriem, tanečné hudby, bytové hudby a iné telesa. Máme, vieme, že sú tam pretekárske, teda zlatá prvba Semetu, tam niečo hovorí, nejaká nepodarená preglejka, ale na tým to by nemalo byť nič spoločného s tým. Verím, že sa vám časi bude dobre hrať, že ukážete, čo o vás ide, že predsa ste neboli delegovaní na Rakovu, je to aj zani, že sa divákom odjačíte dobrý výkonom, čo vám úprimne z celého srdca menom na všetkých poriadateľov 23. ročníka želám. Želám vám teda veľa zdravia. Zrejme poriadateľa zabudli na slušnú výchovu, ale zoberiete si také srdiečka, aby ste mali nejakú pamiatku, nejakú suvenír. A začínala ako recitátor, tak neskôr ako osudnická herečka v divadelnom súbore Jana Palárika v Čaci. A ďalej medzi nami srdečne vítam akademických maliarov, zaslúžilého umelca Miroslava Kipára. A akademického maliara Pavla Muškova. Pozvali sme ich dnes medzi nás, aby sme sa trošku porozprávali o ich práci, o ich živote, o tom, ako oni vnímajú tie dnešné veľmi rýchlo ubiehajúce dni, ako sa im darí v práci, aký majú pohľad na svet, na život. A aby sme si takto spríjemnili krásne 3 dni Palárikovej Rakovej a neboli len v zajatí divadla, ale aj v zajatí iných umeleckých žánrov. Ja by som vám prijala, aby teda nám prijala všetkým, aby sme vytvorili naozaj pekné chvíle, aby nám bolo spolu dobre, príjemne a aby sme sa spoločne dozvedeli, čo nájde. Už a verím teda, že i oni medzi nami sú tak radi, ako my vyhradí vítame. Nech sa páči, odozdávam vám. Keď budím toho Jakuba na čare, Jakub, tam by nemalo byť tak strašne, ty hovoriť dobrú noc, tam by sa malo trojlinku splniť. Ja režim na tej káre na začiatku. Vieš, Jožko, ty si divák, no. Má tak kopnúť, prosím vás, pekne. Musíš pomaly, ja som z hlavici spadol, či z tej káry. Ja som tu teda všetko dával na stôl. Jožko, pomaly svetlo, aby sa ísť hore, pomaly dole, má to čas. Ja sa len pýtam, no takže. Hej? Dobrú noc, ide o noc, tak pomaly stiahuj svetlo, nesmieš ho uďať. Poslaním te. Lebo v tej tme to tam všetko bude. Strašne vidno. Strašne vidno. Prosím vás pekne a na tej káre mi zmarol Jožko, to nenechaj nás tak, no ja sa zničím. Kde mám kávu? Ja to chcel kávu. Ja som nevystrebal ani jedno a mal som chcieť nevystrebať a bol by poprieť.
Tak ja si donesiem. Ivan, to viem, že to ja Ivan, Miško, a ja zase môžem. Ja nechcem. Opiť Ivan. Pravda, že? Ale na divadle. Čo je divadle? Nikto nebude ukradnúť? Zás, aby sme tie kurvy... Ako mu to pomôže? No podarujem, to sa povie, že rádi pán do agenta. Dajte mi pohľadí. Keď to za pár tia. No jasne. Máte si dá. Ochotníkov v Žarnovici za predstavenie hry Jána Papa a Jozefa Mokoša Kára plná povesti, ktoré sme na našu prehliadku zaradili ako pozoruhodnú inscenáciu celoslovenskej súťažnej prehliadky súborov základnej C kategórie, ktorá sa konala v Šuranoch. Keďže súbor do Žarnovice je zaradený do C kategórie, zúčastňuje sa našej Palárikovej Rakovej ako hosť. Patronát nad predstavením prevzala Základná organizácia Zväzu divadelných ochotníkov Staškovec. Darčekový balíček a kvety bude odovzdávať pani Darina Hlinková. Sympatickým kolektívom v budúcnosti stretneme i v súťažnej časti Palárikovej Rakovej.